som tu ešte študovačka, som tu s kráľom ryby. A teraz... A študovačka je zabugovaný. Som tu. Prosím, aby som bol boh. Očina. Nevieš nikdy boh. Nevieš možno... Tak kde je ten jeden boh? No, Ako verím Boha, ale takého... Ja ti budem používať popnotky, laser, meteority. Nažier sa, Boh, tu máš! Ešte... Wow, au, jau, ten kameň mi dal po hlave do... Ešte nie študovačka. Ale áno. Poviem kedy. Nie. Ešte nenapojilo. A mňa to zaujíma. Mňa nezajíma, že idem dať blok. Nie. Tak ešte raz. Nie, král ryba, ty nie si môj šéf bábätkový. Ja to napája. Na to kašlem. A ja kašlem. Dobre, ja budem na teba kašľať, idem tu zavol. Kde si? Tu dom. Buď ticho! Tak si chlup. Dal som ti blok. Jo, som viner, zabil som. Sorry, Bože. Na nebesiach. A vieš, že mňa to zabil. Pojím sa. On nezabil nikoho! Ja mám tretí místo aspoň. Jo! Zabil som ho. Čo je? Idem ti na blok. Nie. Nie, už si tu, tak prečo ma chceš blok? Kvôli tomu, že som väčší pro než ty? Nie, že si taký preto. Prestaň. Máš 2 dní, ak ťa odhalím. A už to neviem. Ďakujem, ja som mačkou. Čaute! A skáčem tu. Som najväčší pro v skákaní. Uj. Prosím, aby som byl boh. To je super. Je to kefír. Kefír. Ako zabijem, tak... Král ryba, ty máš koľkátý level? Ja začal Jana. Je 2! Lebo ja som ho raz zabil. Ty si... Čo? Aj tak to nechápeš, čo sa tu má robiť. Ale chápem. Útočiť. Dostaneš takú zbraň, že máš takú síň a tam kamínek a búchať. Štúdiomačka je pripravený. A ľudia, to, čo hovoril král ryba, to ste mohli ignorovať, áno. Ignorujte to. Áno, ja môžem tiež ignorovať, že ma tu zase tá hlúpa hra odplyla. Ne, no cat, please no. Kto bude boh? Ja. Vy uvidíte. Som God. Štúdiomačka je boha. Štúdiomačka dnes keď pomôžeme natáčať je obedos. Au ty. Kto mi dopuje hlavu? Tu máš jednu. Bum. Nič mi neubralo. Minul. Ja ti hlavičku akorát tak rozpučím. To ty určite. Úplne na vietu.
God. Ale aj tak napúkané som ju hodil do koša. To kto po mne? Ja stojím po tebe. To je si ty. Vím. Áno. Ukázal mi, že som ti dal nejaký malý hitus. To bola týpka. To týpka ma dobre zranila. Bodla ma do nohy. Tu prhnulú. Aj ona stiela, ja, ale moja zranie tá troška taká nič ti nedala. Fakt? Ty to nehráš, neklam, nenaletím. Ale hrám, Nehráš! neklám. Tu môž. Vyskosro. Hráš na inom serveri. Ja teraz neviem. Toto ja mačka, budeme natáčať potomok. Nie. Áno, Nie. je obed. Nie si šéf. Po obede. Ja rozhodujem o svom videu. Ale tu dajem aj na kanále to bude, ale Nebude to na tvojom, ty už máš plný kanál. čo? Ty už máš plný kanál, na tvojom to nebude. Aj na mojom to bude. Tak ja to nasledujem 100 prinať. Porazili Boha. Ty máš tak zatakť. Ale ja som zabil niekoho. Kráľa ryby, ideme odhaliť. Jeden chcípl. A kráľ ryba im ani hit nedal. Ľudia, neverte tomu, tejto divnej rybe. Kill the god. Zložili ste Boha. Ja vás asi... Pam, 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 pam. Je to táto vyskasa. Som vo výhode, že som na streše. God. Survival. Poď. Oto. Treba rybové otravovať. Čo chceš? Čaute, a došiel som o roky, som pekne. Ale Boh ma sa bije. Nemáš ani nohy. Ale ani ruky. Ej, bež tu. On ťa... A dúfam, zabiješ niekoho, prosím Bože. Inak ja sa budem niekoho iného. Neviem, nejaké monstrum. Kráľ ryba ma trochu otravoval s tým zvoním, ale dobre. No to iná. Kde si?
Tajné místnosti. Boss. Mám level 3 skoro. Level 3. 3 zabil. Vidíš? Kráľ ryba, ja mám druhé místo. Čo povieš? Ja mám druhé místo. Čo povieš? A kráľ ryba, čo povieš? Mám druhé místo. Lebo som vydržal... Ja som ako predposledný. Chci byť boh. Prosím, aby som... Čo je to hnedý? Je to Whiskas. Je to Alan. Zdám o nebo, stávej máchem pred sebou. Prosím, Bože, nezabij ma. Krv Kristova. Ak padne ten meteorit na mňa, tak je po mne. Mám zbraň. Ten boh to ničí, dnes je pri mne. Bože, prosím. Kráľ ryba, ty žiješ. Kráľ ryba. Ja to tam nedám bohej. Ja žijem. Som skovatý za skenou. Ešte si ten boh je nejaký slapivý, tento. Oče náš, kto je na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Mám plné. Au! To pálí. To dopadlo. Ticho! Boss. Oče náš, ktorý si na nebesi. U, I, a, u, I, a, u. Kelly, alebo čo to je? Ja vypad! Pomoc! Idú po tebe, vtej, pozor. A jaké blbé včely? Tom posral. Prosím, aby som mala aspoň tretie! Ja som zomrel. Prvé! Mám prvé místo!
Nebo třetí. Tam na třetí místo aspoň čouš. Troch zabil. Boh. A král ryba, ty budeš ty, tak prosím nechoď po mně. Ja to aj tak nezvládol, tak Sorry, bože. Čo je tá hnedá škvrna? to je to ten červík, Je to taký herný. Heller. 7-3. Kung Fu Panda! Pane Bože. Pomoc! Strajte! Pred týmto divným bohom. Sorry, Bože, na nebesiach. Vydržte, ja to vybavím. Pomoc! A ja som dostal veľký úder. Nemám si prendu. Ja som videl, že to nejaké veci. Ty si prežil? Koľko máš? Ja ešte žijem, ja som na tom hradu. Bože, pomoc! Pomôž mi, Bože, reálny. Král ryba, pomôž aj ty! Ja som okne, vidíš ma? Idem do hradu. Choď sem. Budem sa skovať! Zasiahol ma meteor. A to zostane. Král ryba, ty žiješ? Áno. Koľko máš? Koľko máš hápek? Neviem, nejakú žraloka. To je budový aut. Pomoc! Povedal ti. Žiješ? Ja áno, ale dostal som od jeho hit. Silný? Silný. Král ryba je pekne. Haj. Ja trochu tiež. Poviem meteorít. Nie! Ale som čakala. Idte sa pre mne. Král ryba, pomôž mi. Keď som žijú. Žiješ? Král ryba. Ja žijem. Prosím, Bože, zachraň ma. Hľadom, snaď prežij. Sakra. Musím skočiť z okna. Držím sa so zranenou. No. Tu. Ešte niekde. Ten boh niečo tesne pri mne. Na mňa padajú všetky
Ja to neprežil. Táto divná zrúda tiež nie asi. Snebe minimálne druhé místo. To sa vysrám tu tesne pred koncom chcípnu. Prosím aspoň to druhé. Martin, ty si vydržal, tak rozryba, ty si vydržal dosť málo. Jo, prežil som. Yeah! Winner! Študovačka, tretí místo. Dáš štvrté. Alebo tretí, pošlu na to. Čau. Čau, vypadáš jak Twiler. Král ryba je! Král ryba cipo! Král ryba, prosím, nezabij ma! Nezabij ma! Nezabij ma, prosím! Ja sa dnes nezabiju! Prosím, vydrž aspoň 5 minút. Teda minimálne. Tak, a tu budem spinkať. Treba netušiť, kde som. Král rýb. Toto prežijeme. No tak, amen. Na veky amen. Král ryba, ty si ale extra noob. Král ryba. Je noob. Neprežil. Král ryb. Ryba. Není boh. Bol to boh. Neprežil. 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 Táto divná príšera to je. Zdra! Nevystrú. Po ňom. Ale to sa prežijem na prvé. Alebo sa nevzdám a idem do neho. By sa nevzdám. Mňam, mňam. Je si ty boh. Je na blízku. Vím, horia tu sa burlovu. Aspoň to tretie místo. Á!
tu domač. A Mina. Mina. Je to král ryba. Ryba! Ryby sú ľúbsko. Príď! Král ryba si hluchý. A už chce odhalenie, fajn. Toto je on. Rybacina, kde? Ňam. Oprav. Eliminate. Agik. Ryba. A dobrý, bo všetky som to ešte domačka, čaute.